No takže, čau, ja som Lukas. Čau, ja som Mateo. A dneska to bude prvý náš rozhovor O Pampy. No dobre, o Pampy. Dúfam, že nás ospravedlníte, že budeme mať poznámky. O celých 5 minút asi, tak sme si nezapamätali. Takže, dneska sa budeme rozprávať o Pampine. A Pampy je pes, ktorý robí platformy na TikToku. Videá vplývajú na ochranu prírody, najmä cez letné horúčavy a teda najmä cez kontext letných horúčav a suchu. Vo svojich príspevkoch zdôrazňuje dôležitosť poskytovania vody zvieratám v plytkých miskách, v tieni i stromoch a krypoch. Je to od 6 rokov. Nachádza, keď si chcete pozrieť videa, no tak je to na Pampy Zavadzká. A vlastne jej TikTok, presne určený účet na TikToku, tak je _ Pampy _ Zavadzka. A je to najznámejší pes na Slovensku. Väčšinou nakupujú jedlo na modralekáreň.sk. No. Takže, questions and answers. Čo je vlastne otázky a odpovede. Maťo nevie, čo to je. A by the way, on sa volá Maťo, čo som vlastne hovorila. Maťo, koľko má asi followerov? To sú lajky, či? No, followerov, lajky. No, asi niečo okolo tak 1000 aj dačo. OK. Teraz nám Maťo, nám a vám, ukáže nejaké dve videá z jej účtu na YouTube. Počkajte. Ale zapni sa. Počkaj, to nepustím. Počkať. Hej, do prčic. Ja to vypína 500 krát. Som Maťovi... Prepáčte. Sorry. Prepáčte, ale bola taká malá chybička. Trošku menšia chybička. Okay. Lebo neviem ako. Počkaj. Romantika jak hrom, ideme natáčať z labuťky. Dúfam, že ešte utríme a nejakú neulovím. Ale prosím ťa, veď ty si rozumný, Havko. Poď sa dneme na lavičku a preskúmame prostredie. Ja už skúmam so Sňufačíkom. Ráno tu prebehli 3 hraboše. Provokujú svojou prítomnosťou. Hop, tu vyskoč hore. Hlavička vyhriata od slnka. Nešítam, bo mi speče ric. Toto tu miesto v trave je perfektné, nenapadné. Kúkaj kapor na hladine. Oco stavka, že ho vytánem bez udici jedným ťahom. Maťu, jak sebe to predstavuješ? Mám stať sa po sebe šednúť. Tak super, seď pokojne. A pozeraj, tam ich budeme točiť. Odtiaľ bude svietiť slniečko na nich. Nedávala som pozor. Silno me šverbí ľavý bok. Dobre, ty klobáska, poďme sa skryť. A teraz namierime na miesto, kam si myslíme, že prídu. Pšt. Och, tam mi klupe, zbytočná robota, kúkaj. Však oni ešte tam naľavo celá svorka pašu. Kýchajú nám na naše jazierko. No, deťurence, a teraz vás všetkých naučím, jak się paše travička. Dávajte pozor, len džubneš do stebla a máš ho v zobačiku. Je to easy peasy, kľudne môžeš nabrať si veci tršok naraz. Naladujem do neho, keď ho vejte. Ďatelinka má vitamín D. Mamko, mne to nejde, kúkaj, tarab jak šalená, nič, len voda odpriskuje. Mojo malé klupučke, nešikovné, ísť na bok, poď sa pripútim z labu. Sestra, kúkaj, ja som šikovnejší, jak ty, mám plný pažerak. Ceci, ideme do vody, pochodom labutím krokom. Nečuši, mamku, hýbaj. Čomu še furt ponáhľame? Mal som malú píšťalku, vyšuľal som si ju z hliny. Ja už to všetko naučila a papa mi sa jazdí, není problém vôbec. Som ale šikovné labutiatko, no pravda. Kač, či jak to vlastne robíme? Ceci, rovná čara do vody, žiadne odpočky. Po zašiše mi stracice v pokrive. Joj, to tá mama pokaže
ste videli, že ako sme sa aj smiali? Také jednoduché. Stačí k tomu pár misiek. Dobrý deň. Zachrániť život je takedy také jednoduché. Stačí k tomu pár misiek s vodou. Je horúce suché leto a žvirátka sú dehydrované. Tačiky a ješkové ledva prežívajú. Plietke misečky s vodou porozmiestňuj popod stromy a kračky. Urobíš zo svojej záhrady raj pre žvirátka. Také jednoduché a také účinné. My máme doma dokonca mini plietke jazierko, kde ešte kúpu celé krdle divokých vtačíkoch. Vďaka to takým jednoduchým riešeniam sme na našu záhradu prilákali toto leto už 27 druhov vtákov. Veveričky, ješkov, motýľov a mnoho iných zvieratiek. Pomoc potrebujú i žvieratka na sídliskoch, kde je nedostatek vodných zdrojov. Záchranou jedného druhu zachrániš aj mnoho ďalších. Hej, a nedávaj do miskoch pre ješkov mlíko, z toho šelem zo seru a umrú. Zachrániť život je takedy také... Áno, takže videli ste, že ani smiech sa mi neudržal sa nesmiať. Alebo ešte... Už rozlúčenie, Maťo. Máte už rozlúčenie. To sa to, aby ti bola vidno tvár. No tak, čaute, dúfam, že sa vám to páčilo. Prepáčte za tie nejaké maličké chyby. Že sme napríklad pozerali dlho do zošitov. Prosím vás, okomentujte toto, olajkujte a dajte na to subscribe. Určite prosím.